Vítajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Biela Orava. V 6. časti vyletíme nad charizmatickú Babiu horu popri severnom póle Slovenska. Vznášame sa nad juhovýchodnými svahmi Pilska, ktorého vrchol máme po ľavej ruke. Vďaka svojej výškovej dominancii patrí medzi obľúbené ciele turistov na obidvoch stranách slovensko-poľskej hranice, ktorá vedie neďaleko jeho najvyššieho bodu. Pilsko patrí do vonkajších západných Karpát a je druhým najvyšším vrcholom pohoria Oravské Beskydy. Celá oblasť je súčasťou chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Vľavo na horizonte sa črtá najsevernejší bod Slovenska. Nachádza sa v nadmorskej výške 1086 metrov na svahu kopca Modralová, ktorý Poliaci nazývajú Beskydok. Zostávame v údolnej časti podbeskydskej vrchoviny a zamierime k obci Sihelné. Ako vidíte, stojí prevažne na lúkach a tradičných oravských roliach. Vieme však, že keď ju bratia Matej a Juraj Nováčikovci z Rabče v auguste 1629 zakladali, všade tu boli jedľovo-bukové lesy, akým je obrastený kopec Siheliansky hrádok naľavo. V dolnej časti dediny stojí kostol Povýšenia svätého Kríža, ktorého základný kameň posvetili na omši v bratislavských Vajnoroch, ktorú celebroval pápež Ján Pavol II počas svojej návštevy Slovenska v apríli 1990. Poliami pod nami vedú dve zelené línie. Tenšia je potok Sihelčík, širšia ukazuje tok riečky Polhoranka. Jej preletením sa ocitáme nad Oravskou Polhorou. Oravská Polhora je najsevernejšou obcou Slovenska. V jej chotári nájdete množstvo vzácnych prírodných lokalít. V diaľke na pravej strane môžete vidieť jednu z nich, rašelinisko Slaná voda. V centre vedľa malebného námestíčka s kostolom prelietame ponad areál základnej školy s materskou školou Oravská Polhora. Vľavo si môžete všimnúť inhalatórium na slanú vodu. Kedysi boli v obci vychýrené polhorské kúpele pri pramení jódovo-brómovej vody, ktoré však zanikli už pred vyše storočím. Oravská Polhora je známa svojou gajdošskou kultúrou, ktorá bola v roku 2015 zapísaná do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Oravská Polhora patrí medzi dlhé obce. Cesta cez obec má takmer 10 kilometrov. Nadšencom cyklistiky ponúkajú okolité lesy rozsiahlu sieť cyklotrás a singletrekov. Cez Kohútovú dolinu, ponad ktorú práve prelietame, vedú hneď dve cyklotrasy a modrá turistická značka. Severovýchodným kurzom mierime k Babej hore, najvyššiemu vrcholu Oravských Beskýd. Územie pod nami a naľavo od nás je ich súčasťou s názvom Polhoranská vrchovina. Kopec Javorina, v diaľke vľavo, patrí medzi jej najvyššie vrcholy.
Pod ľavým krídlom vidieť protipožiarnu nádrž Nižný Tajh, ktorú vybudovali na potoku, ktorý sa však volá Rieka. Presnejšie Hlásna rieka. Vytrvalo stúpame, čo nám pripomína, že Oravské Beskydy sú tretím najvyšším pohorím Slovenska. A práve ich podcelok Babia hora je najvyššou časťou celého horstva. Lemuje štátnu hranicu s Poľskom, na ktorého území sa nazýva Beskyd Živiecky. Poľská časť masívu Babej hory je súčasťou Národného parku. Na slovenskej strane je územie súčasťou chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Samotná národná prírodná rezervácia Babia hora je jednou z najstarších rezervácií na Slovensku. Malá Babia hora, ktorú prelietame po ľavej strane, pod povrchom ukrýva doteraz 6 objavených pseudokrasových jaskýň. Poloha v hrebení pohoria zaraďuje Malú Babiu horu do hraničnej línie úmorí. Voda zo severných svahov odteká do Visly a Baltského mora, kým voda v potokoch na našej strane sa postupne vlieva do Oravy, Váhu, Dunaja a napokon do Čierneho mora. Štátna hranica je v týchto miestach doslova viditeľnou čiarou, pretože sa tiahne zároveň s turistickým chodníkom na hrebení vľavo. Babia hora sa rozkladá na hranici Žilinského kraja a Malopoľského vojvodstva. Vrchol Babej hory je najvyšším bodom Oravských Beskýd a patrí medzi najlepšie vyhliadkové vrchy na Slovensku. Pomerne ostro zatáčame vpravo, pretože hranica Slovenska vedie od Babej hory priamo na juh. Hrebeň masívu pokračuje ďalej do Poľska. Vľavo v diaľke už zreteľne vidieť hladinu Oravskej priehrady. Babia hora stojí na severnom okraji Karpatského oblúka a zachytáva vlhké večerné prúdy od Atlantického oceánu, čo prináša časté hmly a zrážky. V horných a stredných častiach stále rastie pôvodný hustý prales, nepoznačený extrémnou ťažbou aj vďaka tunajším tvrdým klimatickým podmienkam. Vďaka geologickej stavbe s odolným podložím sa v podzemí mohutnej hory zhromažďujú bohaté zásoby vody, preto je na jej úpetí toľko močiarov, rašelinísk a prameňov. Priamo pred nami sa objavila hájovňa na rovniach, známa tiež ako Hviezdoslavova hájovňa. Básnik Pavol Orsák Hviezdoslav v jej okolí našiel inšpiráciu k svojmu dielu Hájníková žena. A v roku 1904 sa tu narodil spisovateľ Milo Urban. V hájovni sú expozície Oravského múzea venované obom týmto osobnostiam slovenskej literatúry. Všimnite si dlhú, priamu lesnú cestu po ľavej strane. Práve po nej kedysi básnik chodieval do hájovne a dnes sa preto nazýva Hviezdoslavovou alejou. Zároveň ňou vedie žltá turistická trasa, známa ako Chodník Mila Urbana. Prelietame ponad rašelinisko Slaná voda, ktoré patrí k najzachovalejším rašeliniskám na Slovensku. Pod nami sa lesom vinie potok Bystrá, od ktorého sa na chvíľu odkloníme, aby sme ho opäť našli v nasledujúcej 7. časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp Bielej Oravy. V nej sa od úpetia Babej hory postupne dostaneme až k hladine Oravskej priehrady.